Chlapci, ďakujem, že ste prišli. Veľmi radi. Budem rád, keď nám pomôžete s našou záhradou, ktorá sa nachádza pri starom sedliackom dvore. Je to starý dom, ale je zrekonštruovaný a potrebovali sme k tomu doladiť ešte aj tú záhradku. Mm-hmm. No a prerastlo nám to trošku ze zlavu. Je to celé zelené, ale chceme to trošku sfarebniť. Mm-hmm. Čiže my chceme vlastne ku starému domu novú záhradu. Tak. Nová záhrada. V nedeľu o 15:40 na Jojke.